čo dostali. Je toľko, že sa to nedá ako pomestiť, takže budú aj v strede týždňa niektoré zápasy, ale myslím, že teraz sa vypadne hudby. To sa bude téma. Dovolíte sa na antikorupčnú zvuku po 14. hodine 30. minúte. Je nám ľúto, ale náš pracovník sa vám bude venovať v pracovnej dobe od 8. hodiny 30. minúty do 14. hodiny 30. minúty.